Použili ste veľmi správny pojem deep state, ktorý používal aj Donald Trump v prípade Ameriky a áno, na Slovensku to funguje veľmi podobne. Áno, máme vládu, ktorá vládne, ale napriek tomu v mnohých tzv. Nezávislých orgánoch, či už hovoríme o súdnej moci, či už hovoríme o prokuratúre, či už hovoríme o polícii, či už hovoríme dokonca o akademickej oblasti, Slovenskej akadémii vied a tak ďalej. Tam stále fungujú naozaj tieto progresivistické sily, nazvime ich takto, ktoré v mene tej svojej ideológie dokážu lámať, ohýbať právo, lámať, ohýbať všetky možné regule, všetky možné zákony, všetko, čo sa snažíme nastaviť. A preto my v tomto prostredí musíme fungovať. Navyše tento deep state funguje s podporou zahraničia, Európskej únie, Ameriky a všetkých týchto liberálnych sietí, od Sorosa počnúť až niekde po naozaj britskú vládu, ako sme videli v prípade pani Cifrovej Ostrihoňovej v Európskom parlamente. No a teraz s týmto my bojujeme. Ľudia sú pochopiteľne nervózni, lebo očakávajú, oni majú stále tú predstavu ako za socializmu, že však štát, keď tu máte vládu, tak hádam to všetko rozhodnete. Lenže tak toto žiaľ nefunguje, keďže žijeme v tzv. Liberálnej demokracii a máte súdnu moc, ktorá je absolútne nezávislá a tam zrazu máte ľudí ako Záleska, ktorá odsúdila do väzby Milana Lučanského, ktorý nič zle nespravil a medzi tým tam krápala s redaktorkou denníka N pani Todovou, čo je neuveriteľné, hej. Jedna Milenka píše články proti Milanovi Lučanskému a druhého strčí do väzby a tvárime sa, že to je normálne, hej. A teraz, takto by som mohol pokračovať. Paluda, to je sudca, ktorý bol kedysi na kandidátke SAS. A akože my sa tvárime, že ten Paluda, keď dneska rozhoduje o Danim Kolárovi, že to je ako nejaký hodnotový robot, že on proste nemá v sebe žiadne liberálne hodnoty, keď kandidoval za SAS, však logicky je zaujatý. A teraz, tento systém dokáže kriminalizovať ľudí za iné názory. Hej? A tu sa stretávajú dve veľmi vážne hodnoty a ja vám to ako silný protifašista môžem povedať, že ja nesúhlasím s mnohými vecami, ktoré povedal Dani Kolár. To je jedna vec, to je jedna rovina. Ja som bol vždy veľmi silne kritický voči celej tej fašistickej ideológii a vždy budem. Len teraz ja si hovorím, nedá sa takto by som povedal, veľmi oprávnená snaha zákonodarca, ktorý chcel bojovať proti extrémnym názorom týmto spôsobom, lebo však sa tu niečo stalo, bola tu druhá svetová vojna, zomrelo niekoľko miliónov ľudí a zomrelo desiatky miliónov Slovanov mimochodom, o tom sa trošku menej hovorí, tak nedá sa to nejakým spôsobom len tak nechať tak, hej, si ľudia povedia, nie, poďme to trestať, poďme to nejakým spôsobom zákonne ošetriť. Toto bola myšlienka aj Smeru, lebo Smer prišiel s tými zákonmi a to správne dneska kritici na to poukazujú. Lenže tá myšlienka bola naozaj dobrá. Keď niekto niekde hajluje a vyzýva k násiliu, aby sme tu zabíjali Židov, povedzme, tak áno, patrí do basy, súhlasím. Ale pokiaľ niekto len povie svoj názor, akokoľvek môže to spraviť nechutným spôsobom, neslušným spôsobom, nezdvorilým spôsobom, ale nevyzýva k násiliu a jeho myšlienky sú len myšlienkami, tak preboha nemôžeme ho strčiť do väzby. A Dani Kolár je krásnym príkladom. Stokrát sa nám nemusí páčiť, čo hovorí, ale vždy musíme ctiť to Voltairovo. Pani, ja s vami nesúhlasím, ale urobím všetko preto, aby ste mohli povedať svoj názor. Veď o tom bol liberalizmus kedysi. Dneska sa zmenil na džihadizmus. Hej? Dneska to už nie je nič spoločné so slobodou slova a toleranciou. Dneska to je len o tom, aby nás prenasledovali za to, že sme iní a máme iný názor. No a teraz, bijú sa tu dve hodnoty. Jedna je, že poďme potierať prejavy fašizmu. A na druhej strane, pozor, to sa dá veľmi ľahko zneužiť týmto deep stateom na to, aby teraz oni povedali, že fašista je každý. Však ste počúvali Šimečku, hej? Šimečka starší napísal článok ešte pred niekoľkými rokmi v čase migračnej krízy, že každý, kto má iný názor na migrantov, čiže všetci Slováci prakticky, ktorí tu nechceli mať tých migrantov, no tak sú fašisti podľa Šimečku. No tak to u nás pozatvárajú všetkých. Počas covidu sme boli všetci dezoláti, lebo sme sa nechceli dať zaočkovať. Tak by nás pozatvárali. Počas vojny na Ukrajine tam rozprávajú o tom, že každý je ruský agent. No zavrite nás všetkých, hej. A takto sa dá pokračovať. Mňa tu naháňali za červenú hviezdu a česť v práci, hej. Čiže oni takto vedia zneužiť, že všetko je extrém. Všetko nejakým spôsobom ide proti ľudským právam. Všetko, čo je iné ako progresívne alebo liberálne. A preto je to veľmi nebezpečný nástroj v rukách týchto ľudí, ktorí fungujú pre ten deep state. Preto hovoríme, že no radšej teda poďme do toho modelu, ktorý je napríklad v Amerike, že totálna sloboda slova s jednou jedinou výnimkou, že samozrejme pokiaľ niekto niekoho ohovára, priestupok, alebo vieme sa baviť o týchto, ale pokiaľ niekto má nejaký politický názor a nevyzýva k násiliu, tak jednoducho nemôže byť trestný. Nemôže byť trestný. Toto je moja myšlienka, ktorú momentálne presadzujem. Ja som presvedčený, že musíme dekriminalizovať politickú diskusiu. A obzvlášť, keď vidíme ten dvojitý meter, no tak keď na jednej strane stránka Zomri môže tú najhrubšiu nenávisť šíriť a nikto ich nezatvára do väzby. Ale Dani Kolár nemôže kritizovať sionizmus. Však tam ten Izrael v mene sionizmu dneska pácha genocídu. Tak halo,
Potom to isté, zoberte si teraz ten majster krabicového vína zo Smečka, ten Šúc, napísal, že treba dehumanizovať smerákov, že stretnete na ulici smeráka, tak ho dehumanizujte. To znamená, že ho zabíte. Alebo spravte z neho nečloveka, hej? Alebo možno, že ho stačí iba dokopať, ja neviem, udrieť, oplúť, streliť. To znamená, takýmto spôsobom uvažujú, ale nevidím, že by Šúc teraz sedel vo väzbe. Ale Dani Kollár za kritiku sionizmu, áno. A nemám pocit, že by teraz Šuca chcel niekto odsudzovať, veď dokonca jeden z tých sudcov liberálnych, ten Mazák, ten ešte povedal, že to je v poriadku, že to nie je problém, však smeráci majú nejaký názor na ústavu, tak to znamená, že to je horšie a tak teda môžeme ich aj dehumanizovať. A to hovorí rok a pol po tom, čo takmer zavraždili premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica, kvôli tomu, akú nenávisť šírili a akým spôsobom to oplantalo tohto cinturu. Čiže toto nie je otázka oslabeného boja proti fašizmu. Ja budem vždy proti fašizmu bojovať ďaleko viacej ako títo všetky liberáli, ktorí na jednej strane hovoria, že sú proti fašizmu, ale na druhej strane hejtujú Červenú armádu, ktorá fašizmus porazila. Ja budem naozaj bojovať proti fašizmu, ale nemyslím si, že toto je správny nástroj, pokiaľ by sme normálne viedli diskusiu aj s takýmito ľuďmi, ktorí majú zvrátené názory, povedzme na holokaust, tak to je možno, že užitočnejšie, lebo celé verejnosti vysvetlíme, ako veľmi sa mýlia. Že teda tí, ktorí hovoria, že nebol holokaust a podobne. To je možno, že užitočnejšie pre tú verejnú diskusiu, ako keby sme z nich robili martírov. Ale zatvárať ich je proste situácii, kedy takýmto spôsobom môžu de facto perzekuovať kohokoľvek na Slovensku s iným názorom, mimoriadne nebezpečné. A preto súhlasím s Robom Kaliňákom. Poďme sa pozrieť na špecializovaný trestný súd. To je naozaj deep state, takto by som povedal v takejto guči. A tam sú ľudia, ktorí nemajú absolútne nič spoločné s nejakou nezávislosťou súdnictva. Čiže poďme sa na to pozrieť. A áno, poďme sa pozrieť na to, aby sme z trestného zákona, ja nehovorím celkovo, že by sme nepotierali teraz priestupky a povedzme prečiny v oblasti slobody slova. Stane sa, hej. Možno, že Dani Kollár za to, čo povedal, by mal dostať priestupkovú pokutu. Hej? Ale aby sme ho strčili do basy a na niekoľko rokov, lebo má iný názor, ako to tu bolo možno, že pred rokom 89, ale však sa štrngalo, aby to tu nebolo, nie? Alebo pred rokom 45 sa tiež štrngalo, a teda štrngalo, v tom čase sme to porazili dosť dobrým spôsobom, aby to tu nebolo. A zrazu v mene slobody slova ideme zatvárať ľudí za slobodu slova. No tak toto je ten liberálny paradox.